Maďarský kontroverzný zákon rozdelil členské štáty Európskej únie na dva tábory. Ako ho vníma advokátka, aktivistka a matka, ktorá presadzuje práva LGBT ľudí na Slovensku? Lucia Plaváková, členka predsedníctva Progresívneho Slovenska. Dobrý deň, vitajte u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pani Plaváková, ako som už načrtla, začneme zákonom o ochrane pred pedofíliou, ktorý schválil maďarský parlament 15. júna. Tento zákon bol aj rozšírený o zákaz propagácie sexuálnych menšín medzi mladými. Ako ho vy vnímate? Nie len ako politička, ale najmä ako matka. Naozaj dlhodobo je ten vývoj v Maďarsku veľmi alarmujúci, nielen v Maďarsku, ale aj v Poľsku. A tento zákon je len ďalším krokom v celej spletí zákonov, ktoré bolo namierené proti LGBT ľuďom v Maďarsku. A naozaj už je to veľmi, veľmi zdvihnutý prst, by sme si mali všetci uvedomiť, že takáto situácia namierená proti LGBT ľuďom je naozaj neúnosná a neakceptovateľná v Európskej únii. V 21. storočí tento zákon nielenže teda spája LGBT ľudí do jednej skupiny s pedofilmi, ale je veľmi ohrozujúci pre mladých LGBT ľudí, ktorí v podstate vo svojom procese sebaprijatia nebudú mať dostatočné informácie a bude im zamedzované k tomu, aby sa dostali k informáciám, ktoré im pomáhajú či už s vlastným coming outom alebo celým procesom sebaprijatia a čoho dôsledkom samozrejme môže byť a pravdepodobne aj bude zhoršenie duševného zdravia mladých LGBT ľudí, čo je niečo, čomu je naozaj potrebné zabrániť. Na zhoršenie duševného zdravia poukazovali aj viaceré ľudskoprávne organizácie, taktiež tento zákon skritizovali viaceré členské štáty Európskej únie. Slovensko tento zákon verejne ani nepodporilo, ani neodsúdilo. Vás sa toto dotklo? Určite áno, pretože by som očakávala, že v takejto zásadnej otázke sa Slovensko naozaj pripojí k tým krajinám, ktorým sa inak hrdo snaží priblížiť, krajinám, ktoré sú na západ od nás, ale žiaľ sa tak nestalo a nemôžem povedať, že by ma to veľmi prekvapilo vzhľadom na súčasné zloženie koalície a vlády, ale aj tak mi je to samozrejme ľúto, pretože toto je už naozaj taký krok, ktorý by bolo potrebné odsúdiť všetkými členskými krajinami Európskej únie. Nebojíte sa, že jedného dňa by sa takýto zákon mohol presadiť aj u nás na Slovensku? Bohužiaľ, nedá sa to vylúčiť. Samozrejme, tie obavy tu sú a nejde len o tento zákon. Ide aj o iné zákony, ktoré Maďarsko prijalo a ktorými sa inšpirujú aj u nás poslanci a poslankyne, ako je napríklad zákaz právnej tranzície transrodových ľudí, ktorý bol tiež na rokovaní parlamentu nie tak dávno. Čiže tie obavy tu samozrejme sú a bohužiaľ je potrebné sa na to pripraviť, že takýto nejaký návrh sa ocitne aj v slovenskom parlamente. Napríklad v marci Kotlebovci predložili v parlamente návrh na zmenu ústavy, pričom v ústave chceli definovať otca muža a matku ženu. Vy ste potom aj písali poslancom a poslankyňam, ktorí hlasovali za tento návrh, aj otvorený list. A získali ste s odstupom času od nich aj nejakú spätnú väzbu, alebo to ostalo v tej rovine, v akej to bolo? Bohužiaľ, zostalo to v tej rovine, v akej to bolo. Žiadnu odpoveď som od nikoho nedostala a to je tiež v podstate dosť smutnou vizitkou toho, akým spôsobom funguje aj súčasný parlament a poslanci, poslankyne, ktoré v ňom sedia. Mňa na tom najviac zarazilo ten počet koaličných poslancov a poslankyň, ktorí za tento návrh hlasovali, pretože samozrejme od poslancov poslankyň strany LSNS a ich pridružených a spriaznených ľudí v opozícii neočakávame nič veľmi dobré, ale minimálne by som očakávala, že takéto naozaj veľmi ubližujúce a nenávistné kroky voči akejkoľvek skupine obyvateľstva na Slovensku nepodporia koaliční poslanci, ktorí prichádzali do tejto
vlády aj na vlne Záslušné Slovensko, ktoré vlastne bolo takým takou predvesťou toho, akým spôsobom sa bude vyvíjať vlastne aj predvolebná kampaň a akým spôsobom dopadnú voľby. A neviem, čo je na tomto slušné, keď akým spôsobom útočia vlastne na akúkoľvek skupinu obyvateľstva a naozaj veľmi zásadným spôsobom ubližujú. Pretože ten zákon nie len čo sa týka rodičov rovnakého pohlavia, ale aj čo sa týka transrodových ľudí. Presne tam bol ten návrh na zákaz právnej tranzície, ktorý mal už len ten návrh, že sa ocitol v parlamente. Už to malo veľmi zlé dopady na duševné zdravie transrodových ľudí. A nie je to ešte, keď koaliční poslanci a poslankyne za tento návrh hlasujú a ešte svoje hlasovanie následne sú schopní aj obhajovať a v podstate ešte zhoršiť celý ten rámec diskusie tým, keď vo vzťahu k rodičom v podstate pripustili debatu o odoberaní detí párom rovnakého pohlavia, čo je naozaj šokujúce doslova. K odoberaní detí ste sa vyjadrili aj v rozhovore pre Denník N, kde ste uviedli, že nielen vy, ale samozrejme aj ďalšie dúhové rodiny uvažujú, že odídu jedného dňa zo Slovenska. Je to ešte aktuálne, alebo sa to zmenilo? Chcete ostať na Slovensku? Tak v podstate to uvažovanie o tom, či zostať alebo odísť zo Slovenska, podľa mňa prežíva takmer každý, ak nie každý LGBT človek na Slovensku dlhodobo, pretože tu sa nám v nejakých cykloch pravidelne opakujú nejaké útoky voči LGBT ľuďom. Vždy to súvisí buď s prichádzajúcimi voľbami, alebo presne niekto predloží takýto návrh do parlamentu. A jednoducho sú tu prítomné obavy ľudí o svoj vlastný život, o svoje bezpečie a nielen to, ale každý chceme žiť asi v spoločnosti, ktorá je prijímajúca a akceptujúca a rešpektujúca a to sa v takomto prostredí a nastavení naozaj deje veľmi ťažko. Preto sú pochopiteľné tie úvahy o tom, či neodísť alebo či tu teda zostať. Na druhej strane ja mám Slovensko rada, ja by som chcela žiť na Slovensku a bola by som rada, keby ten dôvod, pre ktorý uvažujem aj o odchode, tak keby on jednoducho pominul a nebol tu prítomný. A preto to je jeden z dôvodov, prečo sa aj ja sama angažujem a za presadzovanie práv LGBT ľudí, pretože by som sa rada raz zobudila v krajine, z ktorej LGBT človek nemá chuť odísť len preto, akú má svoju vlastnú identitu, pretože to mi príde naozaj, naozaj hrozné a že samotný štát by si mal uvedomiť, že takýmto spôsobom vyháňať ľudí, mladých, šikovných, ale aj starších zo Slovenska je jednoducho neakceptovateľné. Ak by ste sa predsa len rozhodli odísť, do ktorej krajiny by ste išli? To je veľmi dobrá otázka. V podstate už len hneď tu za našimi hranicami, pár metrov od môjho bytu do Rakúska by stačilo zájsť a človek by naozaj pocítil hneď tú zmenu, pretože v Rakúsku sú LGBT ľudia naozaj zrovnoprávnení, je páry rovnakého pohlavia. Ak sa nemýlim, tam sa môžu aj sobášiť páry rovnakého presne pohľavia. Presne tak, dokonca páry rovnakého pohľavia tam majú aj prístup k umelému oplodneniu. Práve tam aj veľa párov zo Slovenska odchádza, aby ten proces normálne legálne mohli absolvovať. A jednoducho, keď sa aj v takejto situácii narodí dieťa po tom umelom oplodnení, tak do rodného listu zapíšu obidve mami a je to úplne, úplne niečo bežné a normálne. A práve Rakúsko ešte k tomu patrí medzi také tie tradičnejšie krajiny, katolíckejšie, a ktoré sú naozaj založené na rodine, ale rodinu vnímajú takým spôsobom, aká je obsiahnutá v spoločnosti, nie len jednu zúženú verziu. A naozaj to je na tom tiež v podstate také smutné, že z vlastných okien, z okien môjho bytu sa pozerám každý deň na krajinu, kde sú LGBT ľudia rovnoprávne. Je to naozaj také frustrujúce v podstate, že my sa nedokážeme pohnúť z toho miesta a stále tu prešlapujeme
a navyše ešte sú tu pokusy tú situáciu ešte zhoršiť. Čiže keby som sa mala aj vrátiť k tej otázke, k odchodu, tak v podstate nerada by som sa zobudila v deň, keď bude mať moja dcera 18 rokov a tá situácia by tu bola stále rovnaká, čo bohužiaľ sa môže stať. A potom si človek ako rodič samozrejme kladie otázku, čo je aj najlepšie pre jeho dieťa, či zostať v krajine, ktorá je nerešpektujúce voči rodine, v ktorej vyrastá a ktorú ľúbi, alebo zvoliť inú krajinu, v ktorej bude mať lepšie možnosti pre svoj život. Vaša dcerka to ako vníma? Tak ona má len 3 roky, čiže ona v podstate ešte takéto veci vôbec nevníma. Ona si žije svoj radosný detský život a teraz si užíva leto, čiže ona našťastie zatiaľ tieto veci nevníma, ale samozrejme aj ja sama sa pripravujem na to, že keď bude postupne rásť a starnúť, tak prídu aj také situácie, keď bude musieť čeliť tým, či už otázkam, alebo jednoducho ju to nejako ovplyvní. A to je ďalšia vec. V podstate, keby som sa vrátila aj k tomu návrhu, ktorý bol v parlamente, tak naozaj tie staršie deti, ktoré v tých duhových rodinách vyrastajú, tak oni to už vnímajú a vnímajú, že v parlamente hovoria o ich rodinách ako o nejakom zvrátenom prostredí, kde im hrozí nejaké sexuálne násilie a podobne, čo je naozaj veľmi strašné a mne je úprimne ľúto, že vôbec niečo takéto musíme v dnešnej dobe alebo v akejkoľvek dobe riešiť a zaoberať sa tým, pretože to podľa mňa nemá miesto v žiadnej slušnej spoločnosti. Nielen poslanci, ale myslím si, že aj časť verejnosti hovorí o ochrane tradičného modelu rodiny. Čo sa týka tohto, tak vy sa stretávate aj s tým, že by vám niekto do očí povedal, že ohrozujete nejakým spôsobom jeho tradičnú rodinu, alebo vždy je to len v tej rovine sociálnych sietí a odkazov cez médiá? V podstate vždy je to len v tej rovine sociálnych sietí, alebo skôr takej politickej. To je veľmi spolitizovaná téma, ktorá je zneužívaná istou časťou politického spektra, takou podľa mňa, ktorá ani veľmi nemá inú agendu, takže sa vlastne stále upína k tejto, ktorá jej prináša nejaké politické body. Ale neviem si predstaviť, ako by kdokoľvek vyargumentoval, že moja rodina ohrozuje nejakú inú rodinu. To je jednoducho, tam logika nepustí. Čiže osobne z očí do očí nie? Nie, nie. Ak sa ešte vrátime o pár rokov dozadu, tak v rámci kampane vy ste sa venovali takým dvom líniám. Prvá vlastne bola zameraná na práva LGBTI ľudí a tá druhá vlastne bola zameraná na to, že ženy nemajú v politike dostatočné zastúpenie. Ako to vnímate? Mení sa to v priebehu rokov? Zastúpenie žien v politike, to je veľmi dobrá téma, ktorá stále má očividne miesto v spoločenskej diskusii a celkovo, dokým nedosiahneme to pomerné zastúpenie, 50% žien, tak je ešte veľa práce pred nami a mám pocit, a teda nielen ja, ale ukazujú to samozrejme aj dáta a výskumy, že ten progres je veľmi pomalý. A v súčasnej dobe, teda napríklad v parlamente, myslím, že okolo nejakého 20% žien. Vo vláde máme 3 ženy a to je naozaj veľmi málo, keď si vezmeme, že v spoločnosti má zastúpenie žien na Slovensku 51%. Čiže ten nepomer je naozaj do očí bijúci. A z toho, akým spôsobom vlastne prepočítavali na základe doterajšieho vývoja v podstate tú možnosť, že kedy sa dosiahne rovnoprávne zastúpenie, tak to vychádza, väčšinou sa to pohybuje okolo nejakých 100 rokov, tie prepočty, čiže ešte ďalších 100 rokov by nám trvalo takýmto tempom, kým dosiahneme to rovnomerné zastúpenie. Preto aj my v Progresívnom Slovensku sa snažíme robiť kroky, ktoré by pomohli tej zmene. A na nedávnom sneme sme prijali aj návrh úpravy stanov, ktorý umožňuje v podstate zaviesť dočasné vyrovnávacie opatrenia pri voľbách do orgánov Progresívneho Slovenska, čím chceme podporiť samozrejme tiež zastúpenie žien aj v našom hnutí.
A rovnako sme sa snažili aj pri tvorbe kandidátky našej strany do posledných volieb do parlamentu, aby to zastúpenie žien bolo čo najviac približujúce sa k 50%. A to sa nám aj celkom podarilo. Nebolo to samozrejme úplne presne 50%, ale tie prekážky, ktoré ženy majú pri vstupe do politiky, sú naozaj veľmi široké spektrum a je ťažké ich v podstate veľmi rýchlo prekonať, preto to závisí od práce všetkých v podstate na politickej scéne. Ideálne, keby každý k tomu pristúpil tak, že zavedie aj vlastné v podstate kvázi kvóty pri vytváraní kandidátiek a každý, keby sa snažil na kandidátne listiny dostať čo najviac žien, tak by to tomu zastúpeniu v parlamente určite veľmi pomohlo. Celkovo, aj keď vnímam aktuálnu situáciu, tak tá situácia, myslím si, že nie je pre ženy náročná len pri vstupe do politiky, ale aj v samotnej politike. Musí mať podľa vás žena takú hrošiu kožu, aby dokázala ustať ten politický tlak a to, čo sa aj momentálne deje v krajine? Tak musí sa určite pripraviť na to, že to nebude úplne jednoduché. Verím, že časom sa to bude meniť a naozaj to, čo prežívajú ženy v politike, obdobne aj podľa mňa novinárky v rámci práci v médiách, je veľký rozdiel aj v tých reakcií, či už na sociálnych sieťach a tie útoky, ktoré zažívajú, sú oveľa ako brutálnejšie a tým zamerané v podstate aj ako všelijaké sexuálne výhražky a podobne, čo muži zväčša teda nedostávajú. A to určite je zaťažujúce aj na psychiku, aj na bežný život to ovplyvňuje a treba sa na to pripraviť, ale verím, že sa to časom bude zlepšovať a že toto nejakým spôsobom odstránime z celej tej, ako aj zo spoločnosti v podstate, lebo naozaj sa to netýka len političiek, ale aj žien v iných funkciách, ktoré sú ako keby na očiach verejnosti. Čiže je to naozaj, keď sa pozeráme aj na tú politickú scénu, však aj v podstate pri tých posledných voľbách, keď sa stretli lídri politických strán, tak to bol jednoducho pánsky klub a to určite ženy tiež odrádza. Čiže toto je dôležité prekonať, aby sa zvýšilo zastúpenie žien v politike, pretože je to dôležité. Ženy by mali mať také zastúpenie, ako sú zastúpené v spoločnosti, aby sa odrážal ich hlas aj pri tvorbe legislatívy. V takomto prípade si aj myslíte, že by sa tá politika na Slovensku zmenila, ak by v nej bolo viac žien a to postavenie mužov a žien by bolo vyrovnané? Určite do istej miery áno, pretože každý prichádza s inými skúsenosťami vlastnými do politiky a tie skúsenosti žien z ich života sú iné ako tie, ktoré majú muži. Myslím si, že to bolo vidno aj pri súčasnej riešení pandémie zo strany vlády, kde tiež v mnohých chvíľach vyzeralo to tak, ako keby tam chýba hlas a to poznanie žien a pri tých mnohých opatreniach sa ako keby zabudalo na rozdielne životné podmienky žien a tým pádom tie dopady na ženy, čo sa týka pandémie, sú veľmi výrazné a vlastne ešte sa zhoršuje ten rozdiel medzi mužmi a ženami. Čiže toto určite má vplyv na fungovanie a v podstate celú tú tvorbu legislatívy. V podstate aj nedávno robili taký výskum v Českej republike, z ktorého v podstate vyšlo, že tvorba legislatívy a právnych predpisov vyslovene odráža aký mužský pohľad na svet a tým pádom je deformovaná do veľkej miery aj ten vlastne právny základ fungovania štátu, pretože abstrahuje od nejakých odlišností, ktoré sú spojené so životom žien. Povedala Lucia Plaváková. Pani Plaváková, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.